Skočíš? Určite? Áno. Stojan. Ja aj ma Stojan, ty hníčoba. Drž ten predok. Čo? Drž ten predok dosť. Úplne ho máš. To je dojde, čo? Neseď na to. Pridaj! Pridaj! To bolo veľmi rýchle. Fuj. A za chvíľku tu hasiči. Tlačí teraz. Na to daj ten záber na tú gumu, ty kokos. Čo sa... Odstúpil aj oni. Asfalt. Slabé, slabé. Moc si ho sepálil. Kyžiteľa by pridal. Tisni kľapec, tisni, tisni. Ježiš, to je psychožento. Toto je pekný dým, chlapci, vy ste nevideli v živote spáliť gumu poradne. Však lebo ju nenaklopil, vieš? Ale ne, to normálne, ale ona už bola, keď plátno trčí, to už ide rýchlo. Nenaklopil ho, nehal ju v strede, mohol viac dymiť.